Kráľovstvo Matúša Čáka Trenčianskeho sa rozprestieralo hlavne v západnej tretine Slovenska. Patrilo do neho približne 1100 miest a obcí a 50 hradov, zámkov a kaštieľov. Len niekoľko kilometrov od Čachtíc sa nachádza obec Podolie, kde je vybudované Matúšovo kráľovstvo v miniatúrach. Výstavba miniatúrneho kráľovstva sa začala v roku 2003 a hrady a zámky pribúdajú dodnes. V súčasnosti je postavených asi 25 miniatúr. Z mnohých hradov sú dnes už len zrúcaniny, ale tu je možnosť vidieť ich v plnej kráse z dôb ich najväčšieho rozmachu. Najväčšou z miniatúr je dobová rekonštrukcia Holičského zámku z čias Márie Terézie. Má rozmer 6x6 metrov a jej budovanie trvalo 2 roky. Ako prvú odhalili miniatúru hradu Branč, ktorá váži 10 tón a pokrýva 11 metrov štvorcových. Osobitú časť tvoria drevené kostolíky východného Slovenska. Kráľovskými insígniami sú ústava, vlajka a pečať a záujemcovia si môžu zaobstarať aj turistický pas kráľovstva. Myšlienka budovania areálu má aj vzdelávací a kultúrny aspekt pre deti, mládež, ale i dospelých. Pomáha vytvárať vzťah ku kultúrnemu dedičstvu a našej histórii, pritiahnuť turistov z okolitých štátov a rozvíjať tak turistickú infraštruktúru regiónu.